Milí priatelia, po dlhej pauze si urobíme zase v prírode kyticu na okrúhlo z netradičných farieb. Žltá, fialovo-ružová, biela a červené gerbery. Tak poďme na to.
spomínam, točíme to vonku v prírode, preto tie kvety teraz vyzerajú tak ľavo a robí sa s nimi ťažko padne. Tak kytička je hotová a vyzerá takto.